Som nestíhal to, teraz som zapnul, ne? Saš. Kde mi stolec prinesie? Stolec mi prinesie. Dobre, Kubo, vidí, áno. Áno, pýtaj!
Thank you.
V 20. minúte zápasu sa naši chlapci ujímajú vedenia, autorom bol hráč číslo 12 Jakub Bielončík. Thank you.
Dukla, ideme, Dukla! Thank you.
3. minúte žltou kartou napomínaný hráč hostí s číslom 15 Filip Bednar. Ideme! Ideme!
zabije, ale my moje neće. Pa to poď! Poďa mi dara! Ideš! Ešte! 37. minúte, vynútená zmena na strane domácich zraneného hráča s číslom 7 Tomáša Eliáša vystredal s číslom 11 Michal Tokar. Ideme!
Prvý polčas sa bude nastavovať o jednu minútu. Hlavne rozhodnutie.